Dobrý deň, vítajte všetci na našom webinári 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. A ako vždy, každé dva mesiace sa stretávame, aby sme sa porozprávali o najnovších novinkách z online marketingu, ktoré sa snažíme očistiť o hype, čiže o veci, ktoré možno vzbudili nadšenie, ale v skutočnosti nemajú pridanú hodnotu pre nás marketérov. A môžeme ísť ďalej. Tento webinár sa nahráva pre upozornenie. Prezentáciu na konci dostanete, takže môžete si robiť poznámky, ale budete mať k dispozícii aj tieto materiály. A ak vás čokoľvek zaujíma, tak sa opýtajte cez do Kód udalosti je 30 min. A teraz by som na rýchlo nás predstavila. Moje meno je Katka Duniková, som konzultantka Basta Digital. Ak chcete, môžete sa so mnou prepojiť cez LinkedIn. A ďalším hosťom, ktorý dnes bude rozprávať, je Jan Laurenčík, ktorý je senzor, senior konzultantom Basta Digital a zároveň Google Certified Trainerom pre oblasť Google Business Profile, čiže ak potrebujete poradiť s Google mapami, tak Jano je ten správny človek na Slovensku. S Janom sa viete prepojiť cez LinkedIn a tiež tak cez Twitter. A ďalšou hostkou dnes bude Sil Silvia Balečíková, naša SISA, konzultantka Basta Digital, tak tiež sa s ňou viete prepojiť cez LinkedIn čo nás dnes čaká, ako vždy kľúčové novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné obdobie. Téma je všetky typy kampaní. A, tu máme asi chybu, nebude dnes téma všetky typy kampaní, ale budeme sa rozprávať o TikToku. A to o tom, že dnes, alebo teda nie dnes, ale vo štvrtok by sa malo začať s PPC reklamami na TikToku. A taktiež si prejdeme vaše odpovede, ktoré, naše odpovede na vaše otázky, ktoré môž sa môžete pýtať cez slajdo. A určite hlavný dôvod, kvôli ktorému ste sa prihlásili na tento webinár je Kahoot Quiz, aby ste mohli vyhrať nejakú lákavú cenu a nenechajte si pozeranie tohto webináru až na neskôr. Aktuálne budeme hrať o popracké, darčekový balíček, kde majú byť nejaké káva, čaj, ponožky, šálka. Od fit to bude knižka receptov, a myslím, že sme ešte asi nesúťažili o Basta Digital Merch, čo určite sa vám bude páčiť, lebo máme ešte nejaké ladvinky a taštičky, tak určite sa snažte. Dôležité je nielen byť správny, ale aj veľmi rýchly. Držím všetkým palce. Tu sa prosím vás pripojte na slajdo, aby sme sa mohli vás niečo opýtať a bude to tá istá otázka ako vždy. Napíšte, čo je podľa vás kľúčová novinka v online marketingu za posledné mesiace. A už tu vidíme aj prvú odpoveď, a to je TikTok, respektíve PPC na TikToku, predpokladám, že chcel povedať host. TikTokom toto teraz žije, žiadne AI nás nečaká? Á, výborne, už som sa bála, že dnes to nepríde. A ty si čo myslíš, Katka, že je najväčšia novinka za posledné mesiace okrem TikTok teda? a AI, uha, asi... Mm, Rozmýšľam, či teraz je na niečo také vypuklejšie, ale všetko sa to motá okolo AI. Videla som, že ešte niekto písal, ale... Ak by ste mali problém sa prihlásiť do slajdu, dajte nám vedieť. Aj tu cez chat. Vidím 38 prihlásených a málo odpovedí. Možno to bude tým teplom. Dobre, tak môžeme pokračovať ďalej. Áno, začneme TikTokom a už prenechám slovo Janovi. Asi si zrovna vezmi slovo. Áno, ďakujem pekne. A teším sa, že som tu po dlhom čase, lebo sa tu striedame, konzultanti a konzultantky z Basta Digital a na, na mňa ako si zabudli, že zabudli, že som tento formát začal a kedy si som ho robil sám. Tí z vás, čo sú pamätníci, tak si pamätajú, že som to bola taká one-man show kedysi, že som tie novinky aj pripravoval, aj uvádzal. A to bola tá doba, keď som mal hrozne veľký prehľad. Teraz, keď som to asi 3 4 roka na starosti nemal, tak som zistil, že som vlastne, že viaceré zdroje, čo som predtým sledoval, že som, že som sledovať prestal a prečo ja idem od začiatku, neviete. No, takže... Mm, Uvediem tú, tú novinku TikTok. Reklamy od 1. augusta už budú aj na Slovensku. Agentúra, ktorá zastupuje TikTok na Slovensku, nás tým už akože niekoľko týždňov dopredu na to pripravovala, aj sme mali prezentáciu. Ja o tom nebudem veľmi hovoriť, lebo to bude vlastne téma na druhú polovicu tohto webináru. Len poviem teda, že sa na to veľmi teším, pretože už dlho na Slovensku nebol v tom digitále taký nejaký veľký prelom, ako, ako je toto. Myslím si, že, že ten AI hype, čo, čo zažívame posledné mesiace, tak ako keby, že prekryl všetko, ale teším sa na toto, že to je taká veľmi praktická vec pri AI. AI ešte ide vo veľa situáciách o experimenty a všetci sa s tým hrajú na rôzne účely, ale TikTok bude normálne reálna vec, ktorá myslím si, že trošku zatrasie aj tými všetkými agentúrami, aj klientmi, aj mediálkami, keďže podľa mňa si dovolím predpovedať, že v 2025 bude TikTok už u väčšiny veľkých značiek proste v tom mediálnom pláne minimálne na nejaké experimentálne úrovni. Myslím si, že časť budžetu z Meta Ads pôjde na TikTok a, a uvidíme teda, že aké to budú mať výsledky. Tí z vás, ktorí to testovali, na iných ako slovenskom trhu, keďže tá reklama fungovala na iných trhoch, napríklad na českom, tak už asi aj nejaké skúsenosti máte. No ale nechám to potom na, na Sisu, ktorá o tom bude hovoriť dosť vyživne, takže poďme na ďalšie novinky. Prvé, čo, čo som také zaujímavé zachytil, je, že Google dokáže vlastne už pomocou umelej inteligencie zhrnúť obsah nielen nejakých textov, povedzme nejakých článkov, blogov a podobne, ale dokáže zhrnúť obsah aj vo videách. No a takto nejak to vyzerá. Toto je screenshot. Nefunguje to na slovenskom trhu alebo v tých slovenských reáliách, ale v USA. A stále ako experiment. A aj to vidíme pod tým videom, že tie AI overviews sú experimentálne stále. A to je taká alibistická vsúka do toho, keďže všetci si uvedomujú, že tá umelá inteligencia dokáže vyprodukovať totálne bullshity, tak to, na to tam je toto, že to je experimentálne. Čiže už sme na minulých webinároch takéto niečo zmieňovali s tým, že išlo pri tých AI overviews o zhrnutie pri textových výsledkoch, priamo vo výsledkoch vyhľadávania Google. Toto je niečo, čo vidíme na YouTube a Zajímavé na tom je to, že, že de facto akože to trošku predbehlo to, jak som si to ja predstavoval. Už som to na niektorom z týchto webinárov spomínal, že sa veľmi teším na to, keď sa bude dať vyhľadávať, a nie len teda ako sme v Google zvyknutí, že v textových výsledkoch, že vieme vyhľadávať v obrázkoch, vieme vyhľadávať v mapách a tak ďalej, ale som sa tešil, keď budeme vedieť vyhľadávať aj v obsahu videa a moja predstava bola taká, že že však bude existovať nejaká funkcia alebo teda nejaký, nejaký skript, ktorý dokáže vlastne ten obsah toho videa, ten zvukový myslím, prečítať a nejak to pre, prehodiť do textu. To už de facto aj funguje, ak ste niekedy videli nejaké anglické videá, tak sú tam automaticky generované titulky. A tí, ktorí to sledujete, tak viete, že sú niekedy s chybami, keďže tí ľudia v tom videu sa nesnažia hovoriť úplne čisto, majú všelijaké prízvuky a tak ďalej a tak ďalej. Ale takto nejak som si to predstavoval, určite som si to nepredstavoval, takže nakoniec to bude umelá inteligencia, ktorá bude to obrovujú pripravovať, ale za mňa, ak to bude niekedy fungovať spolahlivo, tak to je veľmi dobre kvôli tomu, že, že už ani tie 5-minútové videa nebudeme musieť pozerať celé, ale de facto tá umelá inteligencia vlastne urobí ten súhrn, ako vidíme v tomto prípade, kde ide o veľmi technické video o nejakom Python programovaní. Máme tam súhrn, máme tam tie dôležité veci a vieme, čo sa tam dozvieme, čiže dokážeme získať tú pridanú hodnotu aj bez toho, že musíme v tom videu to buď vyhľadávať, alebo sa spoliehať na tie, na tie časové záložky, čo tam sú a podobne. Takže veľmi sa teším z toho. Na, na, videl som hneď na tvoje reakcie, že tam sú proste blbosti. A pri tých AI, AI overviews sú proste pravidelné, alebo jak to mám povedať, že Mm, že sa proste dejú, že dáte vyhľadať napríklad ako tu na tom ľavom skríne, že aké sú zdravotné benefity, keď sa okúpete s toastovačom a normálne tam napíše, že to dokáže odstrániť, od, jak to mám povedať, odbúrať stres a podobne. Hej. Čiže takéto veci, alebo tu boli napravo, že aké sú najčastejšie práce, najbežnejšie práce, ktoré dokáže toto robiť papagaj, ak to správne prekladám a boli tam nejaké nezmyselné odpovede. Čiže takto nejak fungujú tie AI overviews, takto nejak sú experimentálne, ale z môjho pohľadu to je dôležité v tom, že, že ten videoobsah, obsah, myslím si, že získa ešte trošku na väčšej dôležitosti, ak sme boli zvyknutí, že sme tvorili obsah buď textový, alebo nejaké infografiky, alebo audio obsah, alebo, alebo video obsah a boli sme pripravení ho tak sme to teda u nás volali, alebo tak to volali tie content oddelenia firiem, že sme boli pripravení ho tak povedať, zrecyklovať ten obsah, tak si myslím, že za chvíľku to nebude ani veľmi treba, keďže ten obsah sa zrecykluje sám. A to je úplne jedno, či ide o audio obsah. Tí z vás, ktorí počúvate podcasty, tak už ste si určite všimli, že priamo v Spotify rozhraní bez toho, že by ten tvorca podcastu musel niečo pre to robiť, tak vám vlastne dochádza k textovému prepisu toho podcastu a... Keď to tak sledujem, tak nie je to nejaké hrozne zlé ani v Slovenčine, že dá sa z toho kvázi ten kontext a už to bude len lepšie. Čiže nebudem musieť plná ten obsah recyklovať, lebo sa zrecykluje sám. Tak, druhá novinka. No, um, tá sa tiež týka umelej inteligencie a mňa zaujala kvôli tomu, že že sme mali nedávno takú polemiku aj u nás vo firme, aj medzi agentúrami, ktoré sú také nám bližšie v našej aliancii, ktorej sme členom, ktorá zhrňuje podobné firmy ako my na rôznych troch, Srednej a Východnej Európy. mali sme takú polemiku, že či teda akože už teraz budeme tvoriť tie, tie také menej dôležité kúsky obsahu s využitím umelej inteligencie. No a mm, ja som bol taký veľký zástanca, hlavne pri takých tých ľahkých formách, ako to niekedy my voláme, že tzv. link-buildingové články, čiže nejaké články, ktoré by možno aj nemuseli existovať. Poviem to tak potichšie, aby to nepočuli kolegovia mimo tejto miestnosti, kde sa nachádzame, ale teda akože také tie formáty, ktoré nie sú také dôležité, že by sa dali tvoriť teoreticky pomocou umelej inteligencie. No a bola teda taká som videl taký názorový nesúlad, takých by som nazval, že e, takých poctivejších marketérov a marketérok, alebo takých tých odvážnejších, že, a, že to Google rozpozná a tak ďalej a tak ďalej a potom to bude penalizovať. Aj som videl na Twitteri hrozne veľa všelijakých e, grafov, kde ne, ne som moc energie tomu kontextu, ale som videl vždycky ten graf, jak proste stúpa, stúpa, stúpa a potom zrazu spadne a vždycky to bolo o tom, že niekto tvoril proste obsah pomocou ChatGPT alebo iných nástrojov a nejak to išlo, Google to indexoval, aj bola z toho nejaká návštevnosť a potom to proste nejakého dôvodu padlo. No, uh, tí šikovnejší podľa mňa to dokázali urobiť, takže to Google nerozpozná, ale o tom nechcem hovoriť. No ale zachytil som na Twittery, uh, no nebudem sa tváriť, že som to zachytil na Twittery, zachytil som to <laughs> na tom webe, čo je dole ako zdroj, ale tuto je screenshot z Twitteru, kde tento typek odhalil to, že ak si spomínate, čo Google unikla dokumentácia o tom, že ako funguje vlastne zoradovanie výsledkov vo vyhľadávaní a tak ďalej, že ako funguje vlastne celé to vyhodnocovanie, tak tento typek odhalil, že v tej dokumentácii je nejaká metrika a tá metrika je priradená vašej webovej stránke a tá metrika hovorí o tom, že to je ako keby, že... Nie, to ako keby to beriem späť. Metrika hovorí o tom, že je nejaké číslo, ktoré vyjadruje, ako veľmi Google považuje váš obsah za tvorený umelou inteligenciou. Čiže to je to AGC, Artificially Generated Content. A je to teda na úrovni celého webu, čiže minimálne to vieme, že taká metrika existuje. Nevieme to, že či reálne ju Google používa, ale asi keby nepoužíval alebo neplánoval používať, tak tam ani nefiguruje v tej dokumentácii, čiže je, je, veľmi pravdepodobné, že, že Google si pre každý web vyhodnocuje, že ako veľmi sa mu zdá, že váš obsah je tvorený pomocou umelej inteligencie a potom asi zrejme, čím to číslo je vyššie, tak tým je vyššia šanca, že bude to mať nejaké následky. Tie následky nepoznáme dneska, ale je dobre si to uvedomiť minimálne pre tí z vás, ktorí o tom uvažujú alebo obsah pomocou AI tvoria. No, keď som si to potom ďalej troška lúskal, lebo ja som taký, že veľmi nerad by som teda prijal taký, taký nejaký výsledok, že, že že je to akoby zakázaná táto technika, ale myslím, že to treba robiť šikovne. No a našiel som nejaký iný obsah, kde vlastne Google nezakazuje to obsah tvorený pomocou AI, akurát hovorí, že musí byť na no aj tak, musí byť kvalitný a nápomocný. Čiže v tom článku, čo je nalinkovaný na to sláde, sú na to nejaké veci, že ako na to, aby bol, to nevieme rozoberať, len som chcel povedať, teda, že ak o tom uvažujete alebo to robíte pomocou AI, tak dajte pozor a nech ten obsah teda ostane kvalitný. Ale môžeme používať aj, aj Môžeme používať, ale rozumne. Nie, že len dáme tému a potom copy-paste článok do blogu. No, takže mal, mal by som si asi švinúť, Katka, že? Mal, mal, no. No, tak toto tak pre, prejdem, to vás zaujalo, to zrovna Katka zdieľa v našom firemnom čete, a, kde zdieľa nejaký výskum, ktorý hovorí o tom, že umelá inteligencia zvyšuje kreativitu konkrétneho jednotlivca, no keď si zoberieme ako celú skupinu, tak tam to dopadá horšie. Bol taký výskum na zhruba 300 ľuďoch, kde vlastne dostali niektorí zadanie a museli ho vypracovať iba ako pomocou svojich vlastných schopností a síl. Druhá skupina mala pomoc umelej inteligencie, mohla dostať jeden nápad a tretia skupina dostala 5 nápadov a potom bola skupina ľudí, čo to vyhodnocovali, nevedeli najprv, že kto písal pomocou AI a tak ďalej. Ale bolo zaujímavé, že takým ľuďom, ktorí Uh, prirodzene nejakí veľmi kreatívni nie sú, tak aj pomáha. Takým, ktorí sú veľmi kreatívni, tak moc nepomáha. A výsledok je taký, že keď zoberieme všetkých tých 300 nápadov, teda tých 300 príbehov, ktorí napísali títo ľudia, tak vlastne tým, že AI nebola až taká kreatívna, že dávala veľmi podobné nápady viacerým, tak vlastne keď zobrali ako celok ten výskum, tak kreativita poklesla. Čiže tí, čo nie ste takí kreatívni, tak si pomôžte, uh, ale asi by som na tom úplne, že nestával. Toto len rýchlo poviem, ak boostujete... Áno, Katka? Myslíš, že skupinovo tam bol problém, že keď v skupine brainstormuješ, tak tam proste ano. ja mi nepomôžem. Áno, áno. Ak boostujete príspevky cez MetaS, teda v metaS cez mobil, iPhone, tak platíte o 30% viac, to len tu spomeniem, že ak to teda robíte cez mobil, tak to rýchlo nerobte cez mobil, ale cez desktop. Tu je zdroj aj dôvod, že prečo sa to deje a nechám vás stále teda v tom rozmýšľať nad tým, že prečo to tak je, ale že 30% viac platíte, ak boostujete cez uh, mobil, iPhone. Ďalšia zaujímavá novinka, že máme už na Slovensku konečne nejaký monitoring podcastov. Spustilo to IAB, ale bohužiaľ iba pre členov IAB, čiže médiá a sú tam nejaké mediálky, ja neviem čo, ale že proste iba IAB členovia, čiže je tam iba zlomok podcastov, najpočúvanejší z toho vyšiel. Dobré ráno, denník AN, keď som pozeral včera, že na, či na, na podmaze, že aký je rebríček, tak trošku inak vyzerá, kráľuje tam zapoty, tie krymy, príbehy a podobné veci, takže Tešíme no, sa ale sa není v IAB. Áno, není v IAB, čiže tu sú iba členovia IAB, ale budú sa, bude sa to rozširovať. To je k tomu. Zajímavé z toho bolo ešte to, že až 34% online populácie počúva podcasty na týždennej báze. To je už dosť veľa, podľa mňa. Aj mali veľký nárast výdavkov do reklamy v podcastoch. Zaznamenali, keď robili tento prieskum, čiže najväčší zo všetkých vlastne kanálov. Takže čo ste ešte nemali reklamu v podcastoch a čo som nahovaral jedného klienta na to, tak uh, treba to vyskúšať, lebo potom to už bude ako drahé ako rádio. Toto len, hez, len skrátkovite, zachytili sme prvú reklamu, videoreklamu, čo bola celá, celá vytvorená cez umelú inteligenciu. Ja ale pustím z nej len kúsok. A... Charles Lazarus ďalej nebudem púšťať, lebo beriem čas kolegyni. A bol k tomu aj nalinkovaný veľký, veľká polemika. Niektorí hejtili, niektorí sa tešili. Prelom, prelom to je, že bola prvá cez AI, bola priznanie. Cez AI vyzerala lacno, lovkostovo, ale neboli tam tie defekty, ako bývali pri ostatných. No, e, tak. No, toto už len fakt rýchlo. E, zero click searches, to sú také kliknutia vo vyhľadávaní, keď niekto hľadá vyhľada v Google, ale neklikne na žiadny výsledok, čiže neodíde na žiadny inú web stránku a až 60% takýchto vyhľadávaní končí, takto teda končí až 60 a 60% vyhľadávaní. Zaujímavé z toho bolo, že ak ste si mysleli, že klesá, share Google neklesá ani pri príchode ChatGPT, práve že aj v USA, aj v Európskej unii, vidíme, že v posledné mesiace, to bol zaujímavé z toho článku, ten článok veľmi odporúčam, Rand Fishkin je autorom tejto myšlienky. Zajímavé je, že stúpa počet kliknutí, ktoré smerujú na weby, respektíve miesta na tomto svete internetu, ktoré vlastní Google, čiže YouTube, Google Mapy a tak ďalej a tak ďalej. Medzi mesačne stúpa klesá počet ľudí, ktorí sa prekliknú do tzv. open web, čiže tie naše web stránky, vaše web stránky, to klesa. To sú tie zero click searches. K tomu bol vtipný. Čo, čo v septembrí 2023 vydali, ako, aký tool, že to tak strašne padlo? by si ma chcela zach- nachytať, ale neviem, fakt. Musíme to pozrieť. A to bolo niečo, neviem čo, to je jedno. Už to neviem zdržiavať. Bol k tomu ešte vtipný tweet. A túto novinku preskočím aj toto druhé, lebo potom kolegyňa nestihne a poďme na TikTok. No počkaj, počkaj, ale to už sa potrebujeme kvôli kvízu, tú poslednú. Poslednú? Tu to myslíš? Mm, ešte poď ďalej, čo sa mi to zdalo. Nepotrebujeme. Ja som tvoril kvízkatka, nepotrebujeme. TikTok poďme. Dobre. Super, tak ďakujeme pekne, áno. Ďakujem A, ja. Tato novinky. Toto som myslela. Áno, aha, to nám ukáže. To si už, sa. to už je si sa. si sa chceš si zdieľať sama? Áno, myslím, že to práve prezdelávam. Perfektne. Dobre, čiže prečo sa za, e, oplatí zaujímať TikTokom alebo tým, e, že spúšťa teda reklamu u nás? Je to celosvetovo najrychlejšie rastúca sieť dokázala to, čo napríklad Instagram za tretinu svojej existencie, čo môžeme vidieť, tu sú na rovnakej úrovni pre naše pomery alebo lepšie porovnanie toho, ako TikTok je na Slovensku silný, tak podľa posledných nejakých informácií by mal mať okolo 1,2 milióna mesačných používateľov čo nie je veľmi ďaleko od Instagramu a je to ceca polovica od Facebooku a po, teda tých používateľov, ktorí chodia bežne počas mesiaca na Facebook. Uh, ideme. Ďalej, tie dáta sú od tých užívateľov z posledného roka, čiže to znamená, že možno ešte, uh, alebo že v priebehu času už aj naďalej vzrástli. Ďalším dôvodom... Prečo je to dôležité? Je to, že ľudia TikTok nepoužívajú iba na zábavu. Ak niekto tam nechodí a to si o tom myslí, tak reálne tí používateľia podľa prieskumu, ktorý vidíme tu, tam chodia aj kvôli tomu, aby si hľadali nejaké typy alebo informácie. A pre nás, čo môže byť trošku zaujímavejšie ako marketérov, tak sú tam aj isté body, ktoré sa viac týkajú niečoho, čo vo finále môže súvisieť s nejakým možno priamejším predajom, keďže ľudia tam vyhľadávajú aj nejaké odporúčania na produkty alebo nové produkty, služby, nejaké destinácie možno kam cestovať, reštaurácie a tak ďalej. Čiže uh, toto je za nás tiež dôležitá informácia. Ja by ktorý... som sa ak... podotknúť, prepáč, Číska, že uh, tí, čo nepoužívate TikTok a po považujete to iba za sieť mladých, čo ako v podstate je pravda. Práve táto informácia, čo teraz hovorila Siska ohľadom vyhľadávania, že naozaj tí mladí ľudia to používajú na miesto Google ako vyhľadávaciu sieť, na to treba rozmýšľať, keď tvoríte svoju marketingovú stratégiu. Áno. To, ako tá reklama prakticky bude prebiehať, tak človek uh, sa tam teda prihlási, otvorí si TikTok, štandardne uvidí tri uh, bežné organické TikToky potom bude následovať jedna reklama, opäť uvidí bežné tri reklamy a ďalšia reklama, čiže každý štvrtý TikTok je de facto reklama tých, pardon, Tých formátov alebo možností, aké, aké reklamy tam môžu byť, je, je viacero. Uvidíme, ktoré budú spustené. Ešte zatiaľ oficiálne TikTok neohlásil teda spustenie tohto reklamného systému u nás, čiže pozajtra by to malo byť. Mali by sme byť uvedení ako Slovensko v zozname krajín, kde je možno teda spúšťať reklamu, čiže uvidíme, či to tak bude. Uvidíme aj teda, ktoré typy reklam budú dostupné, je ich viacero. Zaujímavé, alebo za mňa uh, to, čo sa mi na úvod veľmi pozdáva, je formát reklamy, ktorý sa nazýva Spark a Spočíva v tom, že môžete teda jednak promovať, ak už je teda nejaká značka aktívna na TikToku, môže promovať svoje organické príspevky, čo nie je prekvapivé, ale takisto môže pre, promovať uh, nejaké TikToky na, uh, vytvorené na základe nejakých spoluprác, napríklad s nejakými influencermi v nejakej konkrétnej téme. Uh, a tak ďalej, čiže pokiaľ ten influencer nejakým spôsobom autorizuje túto spoluprácu s konkrétnou značkou, je možné, aby tá značka podporila uh, tento TikTok, aby bol teda viac širiteľný, mal vyšší zásah a tak ďalej to, čo je zaujímavé, alebo sme na to zvyknutí pri iných sociálnych sieťach, u nás najčastejšie naozaj pri Facebooku, Instagrame, uh, menej často kvôli uh, cene na LinkedIn, -e, tak je ďalší formát reklamy, ktoré bude možné robiť aj na TikToku. Sú to uh, lead kampane, čiže spočívajú v tom, že používateľ uvidí reklamu a pokiaľ uh, Sámu teda tá výzva pozdáva môže odoslať nejaký formulár a vyplniť teda za seba svoje kontaktné údaje, na základe ktorých ich značka alebo firma môže kontaktovať. Čiže dá sa to využiť nielen na promo produktov, ale aj na získavanie priamo kontaktov. To, čo TikTok dlhodobo rozpráva a je tam, zdá sa naozaj veľmi dôležité, je kreatíva. A nielen v nejakých um, technických parametroch, ako tu môžeme vidieť nejaké odporúčané rozmery alebo dĺžku toho TikToku, pokiaľ sa bavíme o videu, pretože aj teda bude možné spúšťať reklamy vo formáte obrázkov alebo karuselov, uh, tak okrem toho je teda dôležité, aby... Uh, pri tvorbe tej kreatívy alebo tej reklamy sme veľmi mysleli na to, že je to v prvom rade tvorené pre TikTok a prispôsobili sa tomu prostrediu, ktoré tam bežne ľudia vidia. Čiže pokiaľ niekto tam nechodí, naozaj si odporúčam, aby uh, si založil TikTok už len uh, aspoň dočasne z dôvodu toho nejakého preskúmania alebo pochopenia to, aký typ videí, aký typ spracovania tam prebieha. Veľakrát to spočíva v tom, že nejaká osoba niečo komentuje, odporúča, má za sebou v úvodzovkách zelené pozadie alebo nejaké iné, inú fotku a tak ďalej. Nepôsobí to ako profesionálna produkcia, ale ako domáca produkcia a to je to, čo práve na TikToku funguje. Čiže je veľmi dobre sa tomu prispôsobiť. Tu sú nejaké ďalšie odporúčania, ktoré dlhodobo podľa teda TikToku aj teda agentúry Alef zvyšujú buď mieru konverzie alebo počet konverzií, alebo... Uh, znižujú sa, preskočenie. Áno, znižujú preskočenie a tak ďalej. Čiže zvuk je veľmi dôležitý v tých videách, uh, rozlíšenie je dôležité, povedať veľmi rýchlo tú hlavnú myšlenku čo si tam má človek z toho odnies pretože naozaj veľmi rýchlo sa dá preskočiť na ďalší TikTok a samozrejme by to malo uh, obsahovať nejakú výzvu k akcii. Dobre, na rozdiel TikToku je to, čo poskytuje v rámci svojho kreatív centra. Uh, sú tam viaceré pohľady na reklamy alebo na nejaké segmenty. Jednak keď rozmýšľate nad tým, že teda ako by to malo vyzerať, dá sa pozrieť, uh, ako je to tu zobrazené na skrinčote top nejaké reklamy aj s nejakými základnými štatistikami, ktoré aktuálne fungujú v konkrétnej krajine, v konkrétnom segmente, s konkrétnym cieľom. Da, môže sa to a nemusí sa to vyplniť za nejaké obdobie, myslím, že maximum je teda toho tých 180 dní, aj s konkrétnym napríklad formátom, aký mala tá, tá reklama. Čiže toto je veľmi užitočné, pokiaľ teda niekto premyšľa nad tým ako by to mohlo vyzerať. Zároveň v rámci tohto kreatívneho centra veľmi rýchlo na vás vyskočí aj chat, kde chat TikToku, kde je zapojená AI a, a dokážete s tým chatom komunikovať, môže vám napísať nejaký skript reklamy. Kvalitu neviem zatiaľ teda posúdiť, ale ale vyzerá to byť viac predpracované ako ostatné siete. Takisto, keď sa rozklikne tá reklama, už sa dá prezrať aj nejaké uh, konkrétnejšie podrobnosti o tej reklame, čiže tiež nejaké metriky, či tam bolo investovaných veľa peňazí a dokonca aj to, ako používateľia interagovali s tým TikTokom, čiže pokiaľ uh, niekto sa na to zameriava a tvorí, tak uh, môže si to pozrieť a na základe toho navnímať možno, ktoré tie uh, body sú zlomové alebo viac zaujímajú používateľov, čiže to je veľmi uh, za nás užitočné. Uh, podobne ako na iných sociálnych sieťach, dajú sa nastavať rôzne ciele, respektíve to, čo tá reklama má dosiahnuť. Ak ideme od úvodného povedomia, tak sú tam samozrejme uh, tomu relevantné uh, kampaňové ciele. za nás ako. Uh, digitálnu performance agentúru, sú zaujímavé práve tieto uh, zvýraznené štyri časti, kedy už je možné teda smerovať tých používateľov jednak na web, získavať konverzie alebo, ako som spomínala, ten lead gen format reklamy, čiže získavať nejaké konkrétne dopity alebo promovať aplikáciu. Čiže da, sú tam široké možnosti. Uh, ďalšie tie možnosti cieľenia reklám sú tiež veľmi podobné ostatným zariadeniam. Uh, mimo toho ma veľmi zaujalo pri de demografii možnosť kúpiť schopnosti, takže to som uh, ja osobne zvedavá, ako sa to bude testovať alebo či to bude uh, nejakým spôsobom ovplyvňovať výkon tých reklam. A takisto, jak aj inde, dajú sa vytvárať lookalike publika, čiže publika na oslovenie, ktoré sú podobné nejakému aktuálnemu publiku, dajú sa tam vytvárať vlastné publika ľudí, ktorých chcete osloviť alebo robiť remarketing, respektíve retargeting návštevníkov, ktorí, ktorí boli na webe. Čiže to nejdem čítať. Ďalšou zaujímavosťou z toho kreatívneho centra je to, že dá sa vybrať nejaký konkrétny segment. Vybrala som tú ukážku mobil, smartfónov v Česku. Vždy sa zvolí nejaký konkrétny mesiac a dajú sa pozerať, si prezrieť nejaké ukážky reklam, ktoré vtedy tam boli spustené v rámci alebo respektíve aj spolu s nejakými štatistikami o, toho, o tom publiku. Pre mňa zaujímavé, keď som preklikávala viacero tých segmentov, tak bolo to zistenie, že už tak ako sme kedysi v tom žili, že na TikToku sú najmä mladí ľudia, tak tí mladí ľudia už teda starnú a väčšinou um, pomer mladších, čiže do 24 rokov, a vrátanie tých ľudí bol 6 ku 4 voči všetkým ďalším starším, čiže um, myslím si, že naozaj tam stále bude väčšia časť používateľov, ktorá bude aj bonitnejšia alebo schopnejšia. Okrem toho sú tu zobrazené aj nejaké uh, ďalšie záujmy o tom publiku, ktoré tie, ktoré tie dané reklamy konzumovalo, či sa niečím uh, vyznačujú viac ako nejaké priemerné alebo bežné publikum, to značia tie čísla, čím sú vyššie tým je tam vyšší uh, záujem, čiže to sa dá tiež pozerať. A okrem toho, pokiaľ by ste chceli už sledovať, či napríklad teda konkurencia sleduje tak podobne ako Facebook, LinkedIn, uh, Google, tak aj TikTok má svoju vlastnú knižnicu reklam, čiže dá sa vyhľadať konkrétna roka lokalita, uh, typ reklamy, uh, konkrétne obdobie a konkrétna spoločnosť, uh, ktorá uh, tie reklamy spúšťa, respektíve platí a zároveň nemusí tam byť vypísaná konkrétna spoločnosť, ale možno len niečo, nejaké jedno slovo, ktoré sa v tých reklamách vyskytuje, čiže napríklad v tomto prípade by to mohol byť Apple. Apple vo všeobecnosti za mňa, čo som tak si len pozerala, tak mal veľmi zaujímavé TikTok reklamy v Anglicku, čiže odporúčam si ich popozerať a to je za mňa všetko. Persická, ďakujem pekne, bolo to určite zaujímavé. Uh, neviem, či ste to spomenula, ale v podstate netreba mať vytvorený profil alebo teda nejak vybudovaný profil na TikToku v mojej spoločnosti na to, aby som mohla spúšťať reklamy. Áno, reklamný účet je oddelený od uh, účtu bežného. Čiže to je dobrá správa pre tých, čo ste ešte s TikTokom nezačali uh, vo svojej spoločnosti alebo u svojho klienta a môžete rovno nabehnúť na reklamy. Dobre, tak už nás čaká posledná časť. A to je kvíz. Neviem, či ho teraz vidíte. Lebo Katka, ja... by som možno navrhla, že otázky prejdeme ešte pred kvízom, ak môžeme. Lebo sú tam nejaké. Aha, lebo doteraz som pozerala, tak som nevidela. Aha, máš pravdu. Uh, OK. Vidíte teraz kvíz, len aby som vedela, že či som správne. Áno. Dobre. To si tu nechám otvorené a môžeme ísť na to. Uh, bude možné cieliť reklamu na TikToku na ľudí, ktorí majú menej ako 18 rokov? Nie som si istá. Uh, môžeme prezistiť a zaposlať. Doplniť. Dobre. Je dobrý nápad zobrať kreatívu a reklamy z Meta. Ja by, do, ja by som ťa doplnil, že keď si mala tam ten graf uh, s tými vekmi, tak tam bolo, že 18 až 24 a potom všetko ostatné si povedala, že boli vyššie veky. Čiže teraz sa budeme tu akože tváriť ako odborníci na TikTok, ale je možné, že si ten profil nemôžeš založiť, keď nemáš 18 rokov, len to tie decka vlastne fejkujú. Ale to je len moja domnenka. Čiže možno, že bude možné cieliť na mladších ako 18, ale oficiálne budeš cieliť na 18+. Nie je to ako dobrá teória. Určite to doplňme do e-mailu, ktorý pošleme všetkým zúčastneným. Je dobrý nápad zobrať kreatívu a reklamy z Meta Ads a použiť ich na TikToku? Z s najväčšou pravdepodobnosťou nie. To, čo by malo skôr platiť, že to, čo bude fungovať na TikToku, by mohlo fungovať na Meta S, čiže na Facebooku alebo Instagrame, naopak skôr nie, a to práve kvôli tomu špecifiku tej platformy, že tá kreatíva, alebo respektíve ten obsah e, tam vyzerá inak ako na Facebooku, čiže určite tam neodporúčame ani nejaké profesionálne spracovania, na ktoré sme zvyknuté, pr zvyknutí pri nejakých videách alebo baneroch, ktoré sa používajú na Facebooku, Instagrame, ale skôr tam naozaj vytvárať tú kreatívu s tým, uh, že uprednostňujeme TikTok a je to tvorené priamo uh, pre TikTok. No, myslím, že všeobecné odporúčanie je, je, tá hierarchia, že postupne, čo je na TikToku, môže ísť na Instagram, ale nie opačne radšej. Čo je na Instagrame, môže ísť na Facebook, ale nie opačne radšej, že tam tá postupka. A pravdepodobne tak bude fungovať aj na reklamách. Ale samozrejme, keď to pretestujeme, budeme vedieť viac. A nevidela som žiadnu štúdiu zo zahraničia, ale dobrý point, určite. Poštudujeme, či už to niekto spomal. A posledná otázka, prebieha na TikToku nejaké schvaľovanie reklám? Sú tam také prísne pravidlá ako na Facebooku? Uh, neviem posúdiť prísnosť tých pravidel, nie som PPC špecialistka, ale prebieha tam schváľovanie reklám, dokonca sú tam niektoré segmenty, ktoré napríklad aj na Facebooku uh, nie sú až tak striktne obmedzované, tak na TikToku sú, tých segmentov je viacero, treba požiadavať potom väčšinou o schváľovanie a výnimky uh, s niekým uh, na strane TikToku, aby ten účet mohol promovať istý typ obsahu. Myslím, že do tých prekvapivých výnimiek alebo respektíve toho, čo by mohlo byť obmedzované, patria nejaké beauty produkty alebo typy. A mne rovno napadá dodatočná otázka, na ktorú určite ešte nevieme odpovedať, a to je support na Slovensku. Co som veľmi zvedáva, že ako toto bude mať TikTok poriešené, lebo vidíme, ako to funguje na iných sociálnych sieťach. Tak si všetci držme palce. <laughs> Dobre, tak môžeme ísť na ten quiz. Nemo spúšťať. Čakáme na PIN 583 377, alebo skúste QR kód. Vidím vás tu 42, tak dúfam, že aspoň 40 sa prihlásite. Maťka to stihla ako prvá. 13 nás sú. Super, super. Vidieť, že už ste natrenovaní. Už som si aj hovorila, že musíme urobiť nejakú štatistiku, že koľko nových... Uh, sledujúcich máme na týchto webinároch, alebo že či sa nám to stále točia tí istí ľudia. Aby sme vedeli, že možno ten úvod stačí skrátiť, ak, ak tu nemáme veľa nováčikov. 29 kusov. Ešte niekto spúša? Vidím tu aj na čete niečo. To bol iba Jano. 30 sa nepohľad dlhšiu dobu, 31, dobre, 5, 4, 3, 2, 1, začíname. Ako dobre viete, je potrebná hlavná rýchlosť a správnosť, ale bez tej rýchlosti nemáte šancu vyhrať. Otázky budú značne diktokové, takže dúfam, že hlavne tej poslednej časti ste dávali silný pozor, budete to potrebovať. Koľko percent ľudí po vyhľadávaní v Google neklikne na nič? Čiže sa rozprávame o Zero Click Search. 20, 40, 60, 80. Nie. Prídu do Google, tam získajú svoju informáciu a už nejdu na žiadnu ďalšiu webovú stránku. Koľko percent je takýchto kliknutí, ktoré sa nikam ďalej nedostanú? Ešte jedna, super, väčšina z vás počúvala, je to 60%, ale je to vysoké číslo, treba na to myslieť, že naozaj z tých hľadaní, ktoré uh, si aj pozrieme v nejakom systéme, tak uh, 60% aj tak nemôžeme získať. Ďalej, AI overview nám vedie, poďme ďalšiu otázku. Ešte nás čaká 5, takže máte šancu to prebojovať. Kedy budeme môcť spúšťať reklamu na TikTok na Slovensku? 2025, august 2024, september 2024. Tak skoro ešte nie. Niekoľkokrát sme to spomenuli, takže verím, že toto nebude ťažká otázka. Aj tým, že to je taká horúca téma. Sama som zvedavá, či naozaj termín dodržia, ale verím, že áno. Ešte štyria. Super. A august 2024, čiže tento štvrtok by to už malo prísť. Vidíme, či to no, naozaj... trochu chyt, chytá katka, lebo to boli všetky možnosti, kedy už budeme môcť, čiže aj v roku 2025 a tak. Čiže tri boli správne odpovede. Vidíš, to som si ani neuvedomila. Dobre sa to nám, nám plánovalo. <laughs> Ale no, nebol to chyták, lebo vlastne nemusel si všetky zaškrtnúť. Takže iba sme pomohli všetkým ostatným. Viktor to celé prebil. Overview AI už tu nemáme. Môžeme ísť ďalej. Budete musieť zoradiť. Sociálne siete podľa počtu používateľov na Slovensku. Vzostupne, prosím. Zámerne je to stiažené divkami. Neviem, či to vám teraz čítať, aby som to ešte ne nezjednodušila. Musíte normálne ťahať tie jednotlivé bloky, aby sa zoradili podľa toho, ako si to predstavujete. Ja no, podľa mňa to vzostupne zostupne si urobila asi najnáročnejšie. <laughs> čo je zostupne a v zostupne? Toto námiňšie... má byť ten, čo je najmenší podľa počtu používateľov aho, a dole má byť ten, čo je najväčší. <laughs> Ďakujeme. Ja som sa bála to povedať, aby si to sa, 28-29 odpovedí. Tak možno to ešte stihneme aj predčasovým limitom, ak to niekto nevzdal. Takže ešte dva kusy. Tak, už koniec. Pozrieme sa na to, takže najmenej LinkedIn, potom TikTok, potom Instagram a Facebook. Opäť sa nám to tu premiešalo, Milan na prvom mieste, Emil Rišo. Ženy to teraz majú asi ťažšie. Môžeme ísť na ďalšiu otázku. <kým> môžete vybrať viacej možností. Aké ciele sú dostupné v reklamnom systéme TikTok? Lídy, návšteva kamenného obchodu, stiahnutie aplikácie, zásah. Aké ciele môžete nastaviť, keď budete pripravovať PPC reklamy na TikToku? Získavanie lídov, návšteva kamenného obchodu, apky, zásah. Končili. Takže sú to lídy, stiahnutí a zásad, Jediné, čo nedokáže TikTok minimálne zatiaľ, je návšteva kamenného obchodu. Možno by sa mohli prepojiť s Google mapami, iba že by nie. No, Emil to až tak hrozne neskončil stále na druhom mieste a na prvom mieste skončil koso. Predposledná otázka. Opäť môžete vybrať viacej možností. Na čo všetko sa dá cíliť pri reklame na TikToku? To už sme mali? Nie. Demografia, remarketing webu, lookalike, čiže ľudia podobní inému nášmu publiku, a uh, typ a model telefónu. Na čo všetko môžeme zacieliť? Akým spôsobom? To bolo celkom jednoduché, pretože všetko, čo tu spomínané, sa dá vyselektovať pri svojej reklame. Opäť je na prvom mieste. Posledná otázka. Opäť vyberáme viacero možností. Keď chcem preraziť s reklamou na TikToku, musím tam dať video na výšku, vo vysokom rozlíšení, obsahujúce TikTok trend. Je to celkom výhodné, že dajú body tak vždy. Pozrime sa na to. Je to video, malo by byť na výšku a vo vysokom rozlíšení. TikTok trend nie je potrebný. Môžeme si záverečnú, záverečné pódium. Na treťom mieste Emil. Potom je Viktor. A na prvom mieste 22. Tak gratulujem všetkým trom, ktorí ste vyhrali. Nezabudnite nám napísať na digitálna čo je naša vlastná digitálna, naša asistentka. A ak si to nezapamätáte, nevadí, môžete napísať komukoľvek z nás na LinkedIn -e, alebo na info -zavinač. Určite si to nájdeme. Napíšte nám adresu, kam máme ten vecný dar alebo teda výhru poslať. Ešte raz ďakujeme, že ste sa zúčastnili. Ja by som krátke ešte sa pochválil, že ten kvíz bol podľa mňa najnapínavejší, aké som za dlhú dobu zažil, lebo stále bol iný človek na čele a podľa mňa to boli dobré otázky. Že som fakt pyšný na seba. A aj podľa mňa vás to muselo baviť, lebo to bolo napínavé a stále ste mali šancu vyhrať. Takže 22. celý čas som ťa tam nevidel, ale gratulujem ti. Janči, mal by si chodiť častejšie na naše webináre, lebo väčšinou toto máme veľmi dynamické, ale super, že sa pochválíš. určite. Budeme radi, keď sa znova zúčastníš. Ešte raz ďakujem Janovi a aj Sise, že ste si pripravili tento webinár a dúfam, že o dva sa zase so všetkými opäť vidíme na 30 minút pre váš prehľad. Tak sa majte pekne. Dovidenia.